Starček a Macocha, ktorí mali dve dcery, Nastienku a Marfu. Starčeková Nastienka bola pracovitá, milá a láskavá, na rozdiel od lenivej, rozmaznanej a škaredej Marfy. Jedného rána budí Macocha Starčeka, aby odháňal od Marfy komáre, zatiaľ čo Nastienka pletie vonku ponožky a prosí slnko, aby nevychádzalo, kým nedopletie. Odchádza z domu a lúči sa so svojou mamou. Tá ho poučuje, aby sa k starším správal slušne. V lese Ivana prepadnú zbojníci. Ivan sa im hrdinsky postaví a ozbrojí, nakoniec ich napadne. Potom Ivan stretne trpaslíka, s ktorým sa začne rozprávať. Čarovný deduško mu navrhne, aby si zahrali na háňačku a ak vyhrá, dostane odmenu. Smutno, smutno, som tu tak sama, je mi trošku smutno, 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 som tu tak sama, je mi trošku smutno, Ivan však prehrá. Keď prizná svoju porážku, čarovný trpaslík mu aj tak dá jeho odmenu. Nastienka ide do lesa pre vodu a stretne Ivana. Vychvaľuje sa aj so svojimi prednosťami, chvastá sa, ako vie tancovať, pracovať i zvenlovi. Nastienka ho však odmietne. Keď chce Ivan uloviť medveďa, Nastienka mu dá na hlavu vedľa. Ivan sa potom premení na medveďa. Je z toho nešťastný a nahnevaný na Nastienku. Potom stretne čarovného trpaslíka, ktorý mu pripomenie, ako škaredo sa správal k ľuďom. Spomenie tiež Nastienku a to, že v živote neurobil nič dobré. A tak preto, aby sa Ivan stal opäť človekom, musí vykonať dobrý skutok.
Ivan stretne starenku, ktorej pomôže. Premení sa potom opäť na človeka. Na naliehanie zlej macochy musí starček zobrať nástenku do lesa. Je však obrovská zima a mrzne. Mrázik pri prechádzke lesom stretne nástenku. Vyrásla štíha dětí, však se na tom letí, po něj je táto pesnička, počúvajte děti. O něj je táto pesnička, počúvajte děti. Cez zimu hora nežije, len jedlička si bdie. Mrázik ju snehom prikryje, cez horu keď ide. Cez horu keď ide. Kde sa tu vzal taký krásny zjav? Ja z domu. Z domu? A je ti teplo, dievčatko? Teplo, mňa mrazí. Teplo. Ešte ti je teplo, pekné dievčatko. Teplo, mrazidlo. Ozaj je mi teplo. Dobre si ty, dievča. Až pri... Mrázik vidí, že nástenka je dobré dievča a tak ju vezme ku sebe domov do svojho zimného kráľovstva. Ivan hľadá nástenku, pretože sa jej chce ospravedlniť. Medzi tým stretne Ježibabu, ktorá býva v chalúbke na stračích lôžkach. Ježibaba mu nechce pomôcť, ale Ivan si dúpne. Ježibaba mu potom podvodne pomôže, ale ku nástenke pošle svoju mačku. Ivana napadnú stromy a znemožňujú mu cestu za nasťou. Nástenka sa kvôli Ježibabinej mačke dotkne čarovného mrázikovho žezla, ktorým vládne nad zimou a chúďatko celá zmrzne. Mrázik nájde zamknutú nástenku a je veľmi smutný. Ivan prichádza k Mrázikovi a ospravedlňuje sa za mrznutej nástenke.
mu premenu na lepšieho človeka. Marfa lúska a je orev. Medzi tým príde domov šťastná Nastenka s Ivanom aj so šperkovnicou plnou tahokramov. Macocha zistí, že bohatstvo dostali od Mrázika a tak pošle Marfu do lesa, kde sa tiež stretne s Mrázikom. Je ti teplo, dievčatko? A čo ti šiel? No pak stará. Už mi ruky aj nohy obrzli. A to je zas čo za zázrak? Je ti teplo, dievčatko? Teplo ti je krásavica. Ženicha potrebujem. Zožeň mi do jakého, ako nie moje meno, ale riadne. Rozumel si? Jasné. Marfa, keď nevíde na posmech so svojím záprahom prasiat v saniach a truhlicou plnou krkavcov.